No, najprv musíme rozprestieť deku na stôl. Áno. Nebúchaj ty šašek, choď preč! Dobre. Zamkol som. Musíme sa najprv rozprestrieť deku. Ja tu všetko kamerujem. Áno, videli ste tie dva shorty. No, za chvíľu vyjdú. I toto tu video vyjde. No, dúfam. Pomaly a iste budeme staviať takýto buket. A nevieš, kde je Samo? Choď preč. Až o 24 hodín. Tak. Aby to išlo rýchlejšie, aby ste sa nekúkali, aby ste sa nenudili. Zatiaľ kamera vám stopne a uvidíme, Nie? ako to bude dostavené. Urobíme to celé, jak sme to postavili, že aká to bola makačka. Ty Asi vole. dobre. No, vstávaj. Zapni ChatGPT. Prečo? Musím si teda pomôcť. Nie. Vole. Ja tu zatiaľ budem hrať videohry. Áno, mám tu tablet zo včerajška, čo sme natáčali so s tým Samom, ale on tu dneska je mol, ale je nachcipaný. Je úplne nachcipaný. On sa neozývaj ani o mne. Mňa úplne boli jedno. Hlavne, že si so mnou včera robil karate. Ticho, toto nemusia vedieť. Tak nemusia. Musia. Ty natáčaš? Hej. Cože? Takže oni to vedia? Hej. Dopi. To by si nemal hovoriť. Internet. Za žlté doláry, čo tu dostaneme, nebudeme mať ani Apple Vision z tému. No, aspoň ten rozhok za 10 centov dostaneme. Ty vole. Keď sa nechcete pozerať na to nudne, jak stáva tam kost. Zatiaľ vám ukážeme nové video z Ninjaga. Like, gutendak. Takže, co? Fizi vydal nové video? Jakub, No, Fizi vydal nové video. aké? A to... Ono mi to zmizlo. A natáčaš ešte? Hej, ešte furt. No, schvál. Ty si vydal? Ukáž. A toto vydal tento. Ty ustávaj, heš. Ale ty choď, hečka, ja sa tu musím namáhať. Vieš čo, nejdeme kúkať na tablet. Ale neviem, ako to mám podmenovať. Vôbec. Naháňam na splavu. Dobrý. Idem ťa natočiť. Volá ten tablet, ja rozbijem ho. Už včera videl Samo i ľudia, jak som do neho dával bomby. Ty kokos. Lebo Ja keď dávam bomby, povedz, že tu je Rošanbo. tak možno s tými kilami. Ticho. Poď.